večer, ja som Jiří, stojím tu prvýkrát, nemal som ani rečne nič iné predtým, ale keď som počul o tejto fóbii, ktorú si vôbec nepamätám, napadlo ma, že sa spája s ďalšou. A to je tzv. Lumbrikofóbia. Lumbrikofóbia je strach z dážďovej. Predstavte si, že naprší, nasneží, tu už menej, ale jednoducho vždy, keď je mokro a keď je dážď, sú aj dážďovú. Oni niekedy vylezú už počas dážďa, niektoré vylezú neskôr, keď už dopršalo, ale viete, že pršalo, lebo všade sú dážďové. Ja jedného lumbrikofobika poznám, našťastie to nie som ja. Neverili by ste ako ide. A to je čo? To je čo? To je dážďovka, ja tady nejdem. Z nejakého záhadného dôvodu vidí dážďovku a bude sa. A ja samozrejme si to vychutnám. Je to slečná, takže zoberiem dážďovku, pomoď. A ona, čo robíš, čo robíš? Keby mala jednu fóbiu, samozrejme, arachnofóbia, bojí sa pavúkov. Ja vám zbieram po uliciach také svinstva. Sám by som si to do ruky nedal, ale keď vidím, aký to má vplyv a efekt na ňu, no čo by som neváhal? Nebojím sa ničoho. Je pravda, že ešte som v rukách nemal hada. Všetci mi hovoria, to je suché. To sa vôbec nešníka, nie je to ani slizké. A ja im vravím, ozaj? A to mám chytiť do ruky hada? Jedného dňa čakám, že z ničoho nič prídem domov a je tu zrazu had. Áno, budem vedieť, kto za to môže. Ja vám ďakujem.